Ahojte priatelia, takže Neonka pre vás ponúka stále rôzne možnosti a jedno z nich je tréning na doma. Pre všetkých, ktorí nestíhajú tréningy v Neonke alebo majú tréningový plán a nenašli si ten svoj tréning v rozvrhu, tak po prihlásení sa do systému, či už cez počítač alebo cez telefón, máte v rozvrhu tlačítko archív tréningov, kde si môžete vybrať trénera alebo tréning. Je to na vás, aký chcete. Aj pre začiatočníkov samozrejme. Po zakúpení videa máte 3 hodiny na to, aby ste si zatvičili daný tréning. To isté môžete spraviť aj na mobile, kedy tlačíte archív, kde v rozvrhu tlačíte archív tréningov a tu máte už tie videá, ktoré si môžete spustiť. A cvičiť doma. Takže Neonka sa na vás teší. Neonka sa na vás teší aj u vás doma, alebo na hodine. Tak ja už musím končiť, pretože idem cvičiť. Čaute.